Sumčiari, toto sú novinky na tento rok. Jednou z najočakávanejších noviniek je táto potvorka. Je to americký wobbler, ktorý vydáva špeciálny zvuk a je veľmi účinný na sumce, a nie len na ne, ale aj na šťuky. Kúknete si ich vo videu. Doplnili sme aj veci od Hellcatu, nejaká bižutka. Je tu nový naviják od Shimana, je to Sferos. Sferos naviják bol vždy veľmi vhodný na ťažkú privlač. Uvidíme, aký bude tento, inak v celkovom tele. Na jeseň prišiel Mamut, väčší model. Mamut je z to strednej kategórie sumcových navijákov. Žiadne reklamácie zatiaľ, vynikajúca voľba za málo peňazí. Komodo SS, novinka od Okumi. Veľmi silný naviják na bajkás, na ťažké wobblery. A dlho očakávaná novinka na sumcovú rybačku Tomcat 14 000. Ďalej sú tu prútiky. Tunák máte odesok, sú prúty. Tak len narýchlo si poďme pozrieť. Prvý sprava je na vábničku tenulinky vertikál. Ďalej je tu sumcový privlačiak na trhačku, dlhý pevný prút. Takisto budú prichádzať novinky od Delfínu, nové privlačové prúty, ale rozšírili aj sumcové prúty. Pozrieme si to v ďalšom videu. Príďte si ich osobne pozrieť a vyskúšať. Dozvolená. Sme tu pre vás. Tešíme sa na vašu návštevu. Čau. Všetky tieto veci sa budú nachádzať na našom druhom poschodí. Tunak. Budete mať bižutérku. Plaváčiky. Veľmi obľúbené chobotnice, ktoré hrkajú. Doplnili sme rôzne značky, vaše obľúbené. Máte tu nafukovacie boje, plaváky, háky, trojháky, dvojháky, jednoháky. Najkvalitnejších materiálov. Šnúry, lacné, drahé. Prúty, bojky, nielen domácich, ale aj zahraničných výrobcov. Príďte sa ku nám inšpirovať. Všetky tieto veci si viete pozrieť vo zvolenie osobne, vyskúšať. Pred kúpou ale zvážte podporu regiónu, vášho najbližšieho obchodíka. Tam bude to najefektívnejšie, keď si to kúpite, lebo tí ľudia sú tu pre vás. Vymenia vám očká a poradia, kde chytať, čo chytať. Keď si to kúpite z rakúskej firmy, tá efektivita tohto regiónu sa bude strácať. Myslite na to. Tešíme sa na vašu návštevu. A príď nás túto sobotu 15.2. pozrieť. Bude kapustnička, budú tu hostia, ukážeme ti novinky. Tešíme sa na vašu návštevu. Čaute.